Priatelia, ja vás opäť vítam pri sledovaní ďalšieho z mojich videí, ktorom sa budeme venovať výmene vodičského preukazu po návrate na Slovensko zo švajčiarskeho na slovenský. Ale ešte predtým sa vám chcem všetkým poďakovať za sledovanie mojich videí, motivuje ma to v natáčaní ďalších a ďalších videí a hlavne dúfam, že to pomôže čo je len jednému z vás. Tak ako som ja hľadal tieto témy, keď som odchádzal zo Švajčiarska, tak by mi dobre padlo, keby bol takýto kanál a práve preto som sa rozhodol niečo takéto urobiť, aby som teda mohol pomôcť ďalším ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad odchodom zo Švajčiarska. Ďakujem vám za všetky zdieľania, lajky, komentáre, za sledovanie mojich shortiek, kde som sa rozhodol, že budem navštevovať slovenské hrady a zámky a taktiež nejaké reštaurácie. A v budúcnosti pre vás pripravujem znovu ďalšie a ďalšie zaujímavé videá. Už sa pohlo niečo aj s mojím vyplatením druhého piliera. To znamená, že v jednom z ďalších videí sa povenujeme aj tomuto, aj keď veľmi nerad by som dával informácie skôr von, ako ich mám teda odžité, tú skúsenosť odžitú, a preto vlastne všetky tieto informácie ponúkam, keď už to mám uzatvorené a keď viem, že ako to u mňa prebehlo, aby som vám mohol dať teda relevantnú radu. Keď ste odchádzali zo Švajčiarska, alebo keď som odchádzal zo Švajčiarska, tak som si vlastne zobral švajčiarsky vodičský preukaz, ktorý ste si povinní, keď prídete do Švajčiarska do roka, myslím, že vymeniť za švajčiarsky. A nejako som sa tam zamotal. A ja som si vlastne tento švajčiarsky vodičák odniesol na Slovensko, čo som predpokladal, že mi ho automaticky vymenia. Nefunguje to až tak automaticky. Vlastne prídete na klientské centrum niekde vo vašom meste, kde žijete, a oni budú potrebovať od vás určité potvrdenia a určité papiere, ktoré musia byť úradne potvrdené. A ktoré sú to? Takže musíte si, niekto rozpráva, že tam treba ísť osobne, ja som to riešil online cez internet. Som napísal na Straßenverkehrsamt, kde som si online vypýtal od nich Fahrberechtigungsauskunft, ktorý potrebujete úradne preložený. Musí byť na ňom fotka, pečiatka, podpis, a pokiaľ máte nejaké spáchané delikty, nejaké priestupky, tak tie potrebujú byť tiež na ďalšom papieri preložené a úradne overené. Napríklad ja som mal pred pár rokmi takú situáciu, že som nemal dobre oškrabané okno, proste od toho ľadu na strane spolujazca som tam mal mierne nastrienené, naskakalo mi do auta asi 10 policajtov, zaplatil som 800 € a mal som na 2 roky zápis. Takže takéto niečo tam potrebujete mať uvedené, pokiaľ také niečo spáchané máte. Ďalej potrebujete prefotený a úradne preložený vodičský preukaz, obe strany, a s týmto vlastne, keď to budete mať pripravené a budete mať o to teda požiadané, vytlačené, úradne preložené, pôjdete na klientské centrum, kde si zaplatíte 10-eurový kolok. Ešte sa vrátim k tomu úradnému prekladu, ten ma stal zhruba nejakých 70 €, čiže celá výmena vodičského preukazu stojí do nejakých zhruba 80 €. Pôjdete na to klientské centrum, požiadate o zmenu vodičského preukazu a vlastne týmto je vec uzatvorená a vybavená. Je to pomerne ľahké, pokiaľ človek vie, že čo má robiť a ako má robiť. Takže možno, že toto by mohla byť pre vás aj do budúcnosti nejaká pomôcka, ktorá by vám uľahčila tú prácu okolo toho. A tak ako som hovoril, najbližšie sa budeme pravdepodobne venovať už vyplateniu druhého piliera. Takže pokiaľ vás táto téma zaujíma, pokiaľ vás zaujímajú tieto témy, neváhajte pozerať aj ďalšie videá, a týmto sa s vami lúčim. Pozdravujem vás a vidíme sa takedy najbližšie.